Jednou z noviniek fínskeho Jalas je kolekcia tenisiek Jalas Tempus. Model 5618 je v triede S1P a má oceľovú špičku a kevlárovú planžetu proti klincom. Na zvršku sa nachádza kombinácia priedušného mikrovlákna a textilu. Zapínanie je formou klasických šnúrok. Vo vnútri je stielka, vybavená tlmiacou penou Poron XRD, ktorá zaisťuje výborný komfort. Na spodnej strane je kvalitná gumová podušva. Protišmykové vlastnosti a norma ESD sú samozrejmosťou. Model 5618, ako aj celú kolekciu Tempus, zakúpite u predajcu Reprezent.